Rodák z Užhrodu, výtvarník Nikolaj Feďkovič, ktorý je znalcom umenia dobre známy, vystavuje svoje diela po prvý raz v Záhorskej galérii Jána Mudrocha. Otvorenie výstavy sa konalo vo štvrtok 5. apríla. V Senici autor predstavuje výber z celoživotnej tvorby. Na stenách galérie sa striedajú portréty, rodinné podobizne, zátišia či kaligrafické práce. Jeho maliarský rukopis je inšpirovaný holandskou žánrovou maľbou zo 17. storočia, ale tiež magickým realizmom. Umelca spolu s kurátorkou Carmen Kováčovou zaujali priestory Záhorskej galérie, teda neskoro barokového kaštieľa, kde obrazy Nikolaja Feďkoviča nadobúdajú zase iný rozmer. Máme takú skúsenosť, ja osobne, že tie moje obrazy, ktoré hodne čerpajú z histórie a cez to všetko sa snažia byť moderné, ale súčasné ako, ale stoja na histórii a spolupracujú s tou architektúrou. Pre mňa je tento zážitok proste jedinečný. Myslím si, že aj podľa dozvukov, aj pre divákov, tá symbióza medzi obrazom a priestorom. Výstava ponúka nový uhol pohľadu na rozmanité umelecké kreácie a smerovania neustále hľadajúceho umelca. Odhaľuje divákovi neznáme diela a nepoznané súvislosti, napriek tomu však jeho obrazy v sebe skrývajú výrazný rozprávačský náboj. Citlivý divák si vyčíta tam podľa svojich vlastných zážitkov a plus ten názov obrazu ho uvedie do toho úvodu. Nie je dôležité, aby som pri tom stála rozprával, o čo tam ide. Každý vidí určité detaily, ktoré si pospája a vytvára mu to aj atmosféra, farebná atmosféra, štruktúra, stavba obrazu. Potom sú tam aj citáty. Je také spojenie kaligrafie, malby, štruktúry, plastiky v obraze, aj tie rámy, ktoré proste si komponujem sám dizajnersky. Využívam všetky tieto veci, ktoré som sa naučil s radosťou vo svojich dielach. Výtvarné diela Nikolaja Feďkoviča s nadpozemskou atmosférou si môžete v Záhorskej galérii Jána Mudrocha vychutnať do 27. mája.